Ministerstvo školstva podľa jeho hovorcu rozhodovalo v súlade s informáciami, ktoré priebežne získavalo a boli overiteľné priamo v praxi na úrovni mesta Prievidza. To naše rozhodnutie sleduje práve tie faktory, ktoré bytostne súvisia práve s aktuálnymi informáciami, ako napríklad s tým, že do tejto školy na ulici Mariánskej sa hlásilo viac detí ako do školy, ktorú malo záujem mesto Prievidza ponechať. A ďalší dôležitý výsledok boli aj výsledky ostatných testovaných deviatakov, teda tzv. Deviatakého monitoru. Mesto podalo rozklad ešte v júli 2012. Rozhodnutie dostalo až po 8 mesiacoch. Zákonom stanovená lehota je však 60 dní. Ministerstvo rozhodlo v lehote 231 dní a teda tvrdíme, že ministerstvo zásadným spôsobom išlo nad rámec zákona. Celý tento proces práve súvisel so získavaním tých informácií, ktoré nie je možné mať okamžite, ale práve v súvislosti s ďalšími externými stupňmi a informáciami, ako je napríklad zápis detí alebo samotný monitor. V prípade tejto školy ministerstvo prekročilo zákonom stanovenú lehotu druhýkrát. Už v čase, kedy mesto požiadalo o vyradenie školy zo siete škôl a školských zariadení, prišlo rozhodnutie po 60-dňovej lehote. Mesto má možnosť podať žalobu na súd na ministerstvo školstva, že porušilo takýmto spôsobom zákon a zvažujeme, či túto možnosť využijeme a zatiaľ môžem povedať, že túto možnosť využijeme. Nič to však nemení na skutočnosti, že základná škola na Mariánskej ulici zostáva zachovaná. Mesto v tomto období už zrušenie ďalších škôl neplánuje. Na druhej strane však musí riešiť klesajúci počet žiakov v školách a tým vznikajúcu nepriaznivú ekonomickú situáciu. V školstve nám vzniká dlh takmer 400 000 eur a tento dlh bude neustále narastať. A pri tomto počte žiakov financovanie školstva bude do budúcna veľmi, veľmi zložité. A preto v budúcnosti nech už bude túto tému riešiť ktokoľvek, tak sa bude musieť zaoberať aj tému racionalizácie škôl. V týchto dňoch odbor školstva ako aj školy prijímajú úsporné opatrenia. Tie boli zatiaľ vyčíslené na takmer 181 000 eur. Na aprílové zastupiteľstvo je pripravená úprava rozpočtu, ktorá bude riešiť aj financovanie školstva. V rámci rôznych kapitol došlo k škrtaniu, ale práve tak, aby sme oblasť školstva do toho zasiahli čo najmenej. Samozrejme aj školstvo prešlo určitou racionalizáciou v rámci tohto systému počtu škôl a taktiež sa budú musieť uskromniť ako každá jedna kapitola rozpočtu mesta. Nedofinancovaných zostáva ešte takmer 144 000 eur. Peniaze sa mesto pokúsi získať aj z ministerstva školstva v dohodovacom konaní. Pokiaľ si dobre pamätáme, tak v prípade prvého rozhodnutia, teda o nevyradení jednej zo škôl, ministerstvo sľúbilo, alebo teda prisľúbilo, že dá mestu v dohodovacom konaní ďalšie finančné prostriedky a my očakávame, že tento sľub splní. A tak trochu my aj s týmito finančnými prostriedkami samozrejme počítame, že teda ministerstvo svoj sľub naplní.